Dobrý deň ľudia, dneska vám ukážem Brawl Stars. V dnešnom videu budeme ukazovať SpongeBob Brawl Stars. Zatiaľ som mal toľko peňazí, 5000, a ja som vyhypovaný, lebo na to som sa tešil. Dneska som si otvoril farmiu, jak ste si všimli. Dostal som level 2, mal som level 1 toto. Ale poviem vám, radšej toto. Alebo najviac toto, ten heal. Lebo to môže byť na, jak sa volá, Barryho a na nového brawlera. No, máme ešte Clancyho, ten má na čo? Ten má na týchto gumených blbostí a ideme si otvárať mojeho. Ja som vyhypovaný z tohoto. Úplne. Ja chcem strašne. Ja chcem strašne moc normálne Barryho, lebo mojeho. Ja som trdlo. Pardon, ľudia. Ja chcem strašne môjho, on je OP. Vyrobil ho Groma nemám, ale mal som ho v mojom druhom účte. Škoda, že ho stále nemám, mal by som dobré veci. A potom môžeme si meniť veda len za 60, to je strašne drahé toto. Dám toto, lebo tento je peknejší. No tak, pozrieme sa, čo máme za... Mám málo batérií, prepáčte. Takže poviem vám, mám takéto a takú starú, ktorá je za free toto, takže už som skúšal nejaké fríčka, boli tam úplne dobré, poviem vám. A že kto chce počuť Brawl Stars pesničku o 3, možno ju trošku počujete, ale to není moc. Keď to skončí, tak tá hudba, tak vám dám nahlas. Tak, je veľmi dobrá pesnička, dávam ju trochu, mňa baví strašne. A SpongeBob je pekná rozprávka, aspoň dobrá, aspoň, že ju tam dali, kamo. Tento skin ja ho chcem, ale to asi nedám. Ale 10 gemov by som chcel a mám toto. Ale poviem vám, je to OP. Dneska si otvoríme Stardropu a ideme robiť questy, takže si dáme Broka. Tak, zahráme si nové Trio Showdown. Tak, Trio Showdown je OP, keby to nechali navždycky v hre, ale to si moc nemyslím, lebo boli také dobré hry a už nejsú. Lebo, viete, SpongeBob už nebude. Bude nová sezóna, ale aj tak, wow. Tomuto nechápem, jak to môže a bude nová sezóna, myslím si, že Kenji. Na Kenjiho sa strašne teším, on je OP. On je lepší než moje. To je to, preto je legendary. A kvôli tomu je taký OP a ja som tiež OP. Tak som ich tu všetkých zabil. Takže máme len my dvaja sme. Super, to sme dobre som to urobil, lebo som pro. Čo, jak sa vám darí v škole? Tešili ste sa do školy? Ja moc, lebo škola je výborná.
Kto nechodí, či sa ste tešili zase jak sa volá, no, do roboty. Asi moc nie, lebo každý by chcel aspoň trošku oddychovať viacej a nie len jeden deň. Tak ale teším sa strašne. Keď možno skončí táto sezóna, tak možno, že bude SpongeBob, aspoň toto. Dostaneme SpongeBob skin. Možno. Dúfam, že to tak bude, aby sme si ho mohli kúpiť. To je najlepšie, keby sme si ho mohli kúpiť. A fakt vyhypovaný som z toho. A ešte k tomu má niekto môjho, kam už veľa majú môjho. A tak môžeme robiť. Takže bum, bum, bum. Takže poďme. Sice sme vyhrali, yes! Tak, mám dať play again, hej. Tak môžeme ísť do toho, ľudia. Ľudia, ja sa strašne teším na sezónu Genjiho. Genji je OP brawler, mohli by na ňo vyhypnúť nejaký skin pekný. Aj na môjho mali hneď skin. Tak dúfam, že bude aj na ňom skin. Tak, poďme. Tak. Bum, bum. Bum. Bum, bum. A máme to. Easy peasy. Ideme ich zabíjať. Easy. Proste easyčko, jak sa hovorí. Aj keď zomreš. Piu. Miu. Kto nemá rád Brawl Stars? Fúha. To neviem, jak môžu žiť potom. Ale to je super. To som ani nevedel. Boli to dobré, keby som ho mal. Niekto ma sleduje a to... Bum, bum. Teammate, Tiffany, jeden je mŕtvý, ok. To viem. Už idem. Utekám, lebo sú na mňa. Tak, a ideme. Bum. Au, utekám. Tak, vyhývne sa, poď sem, díky. Aby to bolo rýchlejšie, lebo to ide pomaly. Tak. Tak, heal, speak. Díky. A bum! A vyhrali sme. Ja som strašne OP. A ešte tak jedna hra a možno, že si otvoríme Star Drop a ešte niečo. Ja som vyhypovaný, alebo viacej hier. Ja som vyhypovaný z toho, že už je konečne SpongeBob. Kto sa na to tešil, dajme do komentára. A dajte mi do komentára, čo mám točiť. Lebo akože viem, že Brawl Stars jedine, ale inakšie trošku. Že proste o futbale, jak hrám a tak, alebo čo proste. Takže môj Maxim teraz, dobre. Nič som mu neurobil, urobil si srandu. Tak, poďme. Yes! To je strašne pomalé. Že 15 sekúnd je to pomalé. 15 sekúnd, neverím, že je to 15 sekúnd moc. Ale je to proste hry, vždy musíš byť 15 sekúnd, aby si vždy nevyhrával. Lebo je to potom... Ne, ja som si minulú pinu, nevadí. Myslím, že tam niekto bude. Ok, nikto tam není. Lebo sa to tak deje. Nie. Natáčam teraz videjko, prosím, necháš ma? No, ďakujem. Ľudia, môže vás aj Maxo pozdraviť. Maxim, pozdravte. Ahojte.
On sa teraz bude pozerať na moje video, že ja to budem komentovať. No. Tak. Už som dosť vyhral, ale moc už nej som OP, sú to oni OP. Ale moc. Bum. Backscreen. Bum, boli to a vyhrali sme. Tak, ideme si otvoriť start dropu. Tak. Start dropa. Poďme! Poď! Rare. Dneska mi padlo len strašne málo, ale poď 500. Tak. Ešte trošku dostaneme, inak super, chcem ísť na 200. Potom by som chcel ísť na 300. To by som chcel urobiť pre videjko a mohol by som sa dostať aspoň na mojeho, lebo moje, prepáčte, je OP, vám poviem. Tak. Poďme. Tak, ideme hrať. Ukážem vám Jellyfish, či si máme zahrať zase. Ja si teraz trošku zahrám asi moc. Neviem, teraz. Za toto tiež dostanem 500, ne? Za to. Sice nemôžem, ale 5, takže poďme, ideme. Ľudia. HS-ka. Tak asi na HS si dáme Frank je OP na HS-ky. Potom si dáme solo showdowny a zase pôjdeme na toto a trošku si chcem ranked start drop si otvoriť. Aspoň jednu. No viete, lebo nová sezóna, ešte som si nezahral v novej sezóne, neviem čo tu môže byť, ale, auč. Idem. Bum. Tak, majú trošku udreté, idem to dole, ok. Tak, ideme tu. Dobre, tak sa otočíme. Alebo sa vracame, alebo ja neviem. To asi ne. Bum. Bohaj! Nie, ale dobre. Je to hra proste. Vždycky je to hra. Môžeme normálne hodinu natáčať video. Kámo. Bum. Inak sme OP. Vyhrávame zatiaľ. No, poďme. Ideme, poďme. Neviem, čo hovoril. Prepačte, keby som sa náhodou pomýlil. Bum. A majú tam minúte. Zatiaľ nám neubrali ani jedno. Ty kokšo. Tak to vyhráme. Ešte 50 sekúnd. To je easy. Pozrie, jak sa hovorí? Easy peasy lemon squeezy. Takže úplne OP. Hráme Brawl Stars. Sice nám už jedno ubrali, ale len jedno. No, už viacej, ale tak vedieme, takže nejsom naštvaný vôbec, ale mohli by sme niekedy vyhrať. Bum a bum. Tak, 9 majú miss, 89. Tak to vyhráme úplne. A takéto lenže. Šiu. Piu. Vyhrali sme. Tak. Takže môžeme ísť do toho.
rýchlosť neurobia niektorí z nás. Zhasínajú svetlo a neplné slnka nám menia na mráz. Život není zlý, ale niektorí z nás si ho chcú z ním spraviť. A často nezistíš, kto je s tebou tu a kto je z tej druhej strany. Život není basa, ale niektorí ľudia sa hrajú na lovcov. Stále je tu šanca si... Tak, prepáčte, to bol Kali, to bola kamarátka, len mi volala. No, prepáčte, keď ste to počuli, je to ten speva Kali. Tak, počkajte, zvonenie dáme potichu a nebudete nič počuť hotovo, okej? Toto tu bude, to je kamarátka. Nevadí, stáva sa proste. Tak, poďme do toho. Takže ideme. Koho si mám vybrať na Boutnyho? Najlepšie Frank na Boutny. Kámo. Doma Clancyho napíše mi do komentára a bude to OP. Clancy je OP, vám poviem. Ale moc ne, jak som si myslel. Akože... OPčko úplne. Není, ale bum. Heal, lebo sa musím healovať, ne? Tak, nej som bojko, len sa musím vyživovať, aby som vyhral. Takže easy peasy, už máme 10, 120, oni majú len 6, takže bum. Bum, ne, majú 17 a my tiež, tak vy poďte radšej preč, ne? No, a prehrali sme. Kvôli ním. Tak. Radšej už nejdeme hrať, to ma už nudí trochu. No, tak. Ideme, poďme hrať, ideme. Takže, čo si máme zahrať? Takže zahráme si Trio Showdown zase, lebo Trio Showdown je OP. Takže teraz, koho si mám dať? Už asi nemôžem nikoho, že? Tak ja neviem, ja už tu jaké mám. Aha, budem vyhrávať a tak. Budem dávať furt yes. Veľakrát za to dostanem výminy, to sa mi hodí, takže OPčko. Takže poďme, prečo niektorí chcú hrať Bravo a prestanú hrať a to je to najhoršie. Haló, poď hrať, hraj. Bum. Oh ne. Piu. Dobre, nestrelil som. Myslel som, že si strelím. Nie, Kita neznášam. Yes, Kit je mŕtvý. Auč, to bolí. Tak, ideme. Bum, Grom je mŕtvý a ešte ty, bum, asi mŕtvý. Vyhrali sme, ako vždycky. Tak. Takže... Máme dať play again, počkaj. Dáme si 14, viete čo? Mňa už sa veľmi nebaví hrať furt Trio Showdowny, takže možno nesplníme úlohu, ale zahráme si Bravo, Bál a môžeme si zahrať Bravo, Bál, takže ideme, koho si mám vybrať na Bravo, Bál. Tak, takže poď, daj na Mike, Rico, na to bude mať Hypercharge. Hej, dobre.
Ten ľudia je presne 20, prepáčte, už idem. Dajte lajky, odbery a keď budem otvárať mojeho, ukážem vám video. Tak ahojte!